Milí priatelia, z Koinonie Ján Krstiteľ vás chcem pozvať už dnes na evangelizačné stretnutie plné Ducha Svätého a jeho moci, ktoré bude 30. a 31. mája v Košiciach. Určite príďte. Ak chcete zažiť, zakúsiť Ducha Svätého a mať novú skúsenosť s ním, príďte. 30. a 31. mája v hale Kasosport Košice. V sobotu začne program popoludní o 15. hodine, budú chvály, prednáška a potom modlitby a v nedeľu ráno o 9. slávenie Eucharistie, modlitby za vyliatie Ducha Svätého. Čakáme vás s radosťou v Košiciach 30. a 31. mája.